Takže serus, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa, pokračovanie z Need for Speed Underworld 2. Pozrieme sa. Dajme na to. Pozrieme si akú. Trošku som si vylepšil auto, ako môžete vidieť, na zeleno. Tak znova sa pozrieme na... Trošku si to stlmím, lebo vy ma nebudete počuť. Audio. Dobre. Môžeme ísť. Tak, ako by som vám chcel povedať, že napíšte do komentáru, že či by ste chceli voľakú inú hru, alebo hocičo, alebo SF game, alebo také hry, alebo Happy Wheels, alebo také veci. Dneska som si kúpil hru Far Cry, tak ak budete chcieť, tak povedzte, že niekto natočím. Tak. Natočím Far Cry, lebo na Far Cry už sa tešil dosť veľa ľudí a na YouTube je veľa ľudí, čo chceli Far Cry. Tak aj ja by som chcel Far Cry. Čo som ja slepý? No. Far Cry. Nebude to Far Cry 3 ani 2, ale jednička, lebo na 2 ani na 3 nemám peniaze. Mal som len na jednotku. A dúfam, že to bude aspoň dobre. Ak sa vám to bude ľúbiť, ale napíšte do komentárov, že či chcete Far Cry, Happy Wheels, SF-ko, alebo také. SF-ko som už natočil, ale len náš cech, tak natočím znova zabíjanie, alebo tak. Ako ja niekoho dávam, alebo tak. Vám ukážem. Tak zatiaľ si pozrieme aký závod si pozrieme, ale takže najprv tam pôjdeme, otvoríme si mapu, máme tu, pôjdeme na Street X, dúfam, že už budem prvý, nejako v prvom dieli, tak dajme na to. Ježišmari. Dobre. Ako vidíte, je to veľmi dobrá hra, lebo pozrite sa, samé svetla, budovy, veľmi pekná hra. A môžem nakrúcať napríklad aj, nahrávať aj voľaké, aj iné hry, len zatiaľ nemám peniaze, lebo som si dal peniaze na ten Far Cry. Tak zatiaľ bude Far Cry! A potom, keď dotočíme Far Cry, tak to... Prepáčte, musel som ísť tak, kde ísť. Tak, môžeme ísť ďalej. Ježiš, to je pekné. Tak napíšte do komentu, čo som už vám vravel, že ten Far Cry. Potom, keby som mohol ten Far Cry, tak potom asi bude... Neviem, čo bude. Ja si potom tu asi hru predám a kúpim si za ňu voľakú inú, aby som mohol natáčať. Tak. Tu som. Tak, ideme na závody. Prepáčte za obrazávku, lebo na tejto hre mi to no. Už to poznáte, ideme na to. Tak. A ak by bolo pre vás krátke video, tak sa prosím vás nečudujte, lebo maximálne môže natáčať do 15 minút. To mi tak dalo, že mám len 15 minút natáčať maximálne. Tak sa potom
Nechápem, ako títo môžu. No, dobre. Už to je zatečka. Alebo viete čo, my si dáme voľakú inú. Lebo toto je také celkom zlé. Ukážem vám také poriadny závod. Zasa bude líbiť. No ešte máme len. Počkajte, pozrieme sa na stopky. Dobre, 5 minút aj voľaké, no 6 minút. Pozrieme sa na voľaké ďalšie. Tak pôjdeme na tie okruhy. Ako som vám vtedy ukázal, som bol predposledný alebo posledný. Dneska to zmením. Tak. A prosím vás, nechcete po mňa, aby som natáčal amnéziu, lebo na to tiež nemám peniaze, ale netýka sa toho. Mne to veľmi nezaujalo, keď som to videl na YouTube a trošku som sa aj preto, veď viete čo, preto sa každý. No to som trošku minul, ale nevadí. Neveď sa šípka, idem dobre, pozri sa na mapu. Také GPS. Pane Bože, no, konečne sa spamätal. Dobre, ideme. Bolo tesné. Tak, ideme. Samé zátačky. Dobre. Menší tunel. Dobre, sa nedá. Ja som objavil za čo iné. Čo toto, čo tam bolo? Čo tam je? Počkajte chvíľku. Keď to bude, sa pozrieme. Víte v obchode s prírodom výkonného výchu máte uvoľnený dostupy do síky bez tebu kufru. Všechny ostatní díly voľné ostatné obchode s prírodom sú k dispozícii i u nás. Vstúpiť, pozrieme sa. Tak. Špeciálne díly. Neóny. Neóny motorov, neóny v kufru. Modrý. Ne. Počkaj. Dobre. Tak. Dobre, dáme si. Tuto máme. Tak, späť. Dáme si neóny motoru, dáme si späť. Dáme si fólie na sklo. Nič. Tieto sú pekné. No, to už aj mám. Ďalej. Svetlomety. No, to neviem, či sa mení. A tak. Tak, čo je toto? Dusík. Tak to si dáme. To stojí 100. Hviezdice. To je pekné.
1000 to stojí. A neviem, kde máme my. A my máme málo peniaz. Áno. Ideme na tie okruhy. Čo som vám slúbil. Dajme na to. Čo sa mi tu? Tak. Rýchlo to musíme ísť, lebo už mi zbývajú len pár minút. Do 15. Rýchlo. Krásne. Rýchlo. Pohni si. Tak ja dám menší strih, aby sme mali potom čas, dobre? Takže sme tu, ideme na to. Tak. Vychutnajte si to. Teraz nebudem chvíľku mluviť, lebo budem hrať, dobre? A ukážem vám, ako to vyzerá. Dobre, to bolo tesne, prepáčte. Dobre, ideme. Skratku som minul. Ideme. Dobre. Pekne. Dobre. Som do neho trošku aj buchol, len pred nami je ten severnosná mačka sila. To čo tam je, skratka? No teda. No ešte k tomu doproti smeru! Dobre, ja skúkam s kým skúkam. Dobre, poď. Mohol som ísť tady, ale nevadí. Nie, ja si nevšimám tak skratky, ja som truhlíček. Nie, zase. Samé zatačky. To potom. Dúfam, že budem. Dobre, ešte máme čas 2 minúty. 2 minúty, dobre, budeme druhý, nevadí, to je tiež pekné. Dobre. Nie, trati, nie, čo ja ti mám na to šťastie? Ty kokso, no toto. No čo. Dobre, ak sa vám video ľúbilo, tak dajte like, odber, prípadne. Tak zatím. Čaute. Kde sa to vypne? Mama!